Takže čaute kamaráti, no a dneska vás vítam pri ďalšom videu. No a dneska si zahráme Murder Mystery 2. Dajte like a odber a môžeme ísť na to. A hneď od začiatku som šerif, to je úplne super. Lebo minulé videá, čo som točil, tak som bol furt innocent a tak som to nevydal, lebo by to bolo o ničom. Oh, I'm Spider-Man. Počkaj, ja musím nájsť murdera. Ja nebudem mať hneď zbranie, ide po mne. Kde si, murder? Čo to bolo? Čo bol ten zvuk? Aha. Zabudni. Co bolo easy. Super. Tak, prvé kolo máme za sebou. Aha, auto. Odkiaľ má auto a ja chcem. Daj mi auto. Tu je... Dobre, typka zomrela. Tu je police station, dajme toto. Prečo zomiera? To je ona nejaká postihnutá. Kam išlo? My tu máme prekliatého to. Typku tu máme prekliatú. Ružovú. Čo píše? Aha, Magnum. Yes! Takto som si predstavoval toto video. Kde je kto? Ahoj, pekný šal máš. Čau. Čau. Chceš umreť? Alebo nie? Bomba! Pomoc, prosím. Zachránite ma niekto. Ja to po tebe hodím. Hodím to po tebe. Hodím. No poď už zomri. Yes. Tak, troška meče som tu pohádzal, ale to si nikto nevšimne. Všetci sú vonku, takže ja idem za nimi. Tak jak Among Us. Hop. Nie. Hop. Poď sem, ty svina. Hop. Ja ťa ale čo robíš? Aha, vy ste ma zasekli. Aha. Chod do Riky. Jak si to môžeš dovoliť, Amletsky? Zabiť nevinného s mečom v ruke. A takto by to mohlo ísť, že by som bol teraz innocent, potom zás murder a tak. To by bolo super. Počkaj, ja som nevybral mapu. Hospital. Lebo potrebujem ísť do Penta Hospitalos. Ja sa držím rukou. Spider-Man. No, ever I say, I say, No, aha. Dal deal za 77 robuxov. No, teraz som noce, aha. Dobrý pane. Máte chlieb? Čo je? Áno. Dobre. Nechajať sa. Niečo ma chce zabiť. Čo? Mareček, no. není rýža. Chceš rýžu alebo guličky? Guličky. Zbehneš prosím do obchodu. Tak počkaj, točím video. Dobre? Aha. Ja viem. Fialka je tá. Čo po mne? Blbec. Prečo ma zabíjaš? Tam si mal murdera. Teraz tak na čo robím toto? Ja. You shot me. Aha, ja chápem. On zabil nevinného a on kvôli tomu zomrel. A táto prežila. A táto nemá zbraň. Takže je mŕtva.
A je tu s niekým na sále, ktorému teče krv z úst. Ale ona nafkuje, takže by toto mohla chytiť ju. Tam som ja mŕtvý. Ako... Čo tam je napísané? Tiež vlastne... Tam má zbraň. Tam. Vidíš ju? Lana. Choď pre ňu. Ježišmaria. Však to už bola. Ja sa nudím. Môžeš ju zabiť. Centimetr, tam ju máš. Vidíš, jak tam No, vidíš. Neviem. Posledný 5-6 minút. Tak, super. Keď tam bude 11, tak končím. Dobre. Oho, to sa nadáva. To je pennyboard. Reproduktor. Tvarčinky. Super. Lepka. Jo, aha. Chápem. To je super. Wanna see my most expensive water? Aha, ja som sa ho dotkol a namrel. Takto sa to robí. Čo má za problém? Ja mám zbraň. Čo má so mnou za problém? Nemám zbraň. A ja na niekoho s tým musím robiť, ale on mi to zistí, či to je murder. Ja viem, že si to ty. To nikto nevidel. Nemám rád toho blbca s korunkou. Aha, to je korunka. Korunka to není, korunka sa odpojila. Super. Dá to dá. Mama, horí ti to. Ale prečo nie byť do toho? Ja by som sa toho nebal. Dobre, tam je niekto na stole. Posinkuje ho. Ale už by ho fakt mohlo trafiť. Tam není. Ale je tam. Už tam není. No a ten typek to vyhrá. To je jasné. Tam som ju videl. Aha, on je tu za dverami, ale to hrajú strašne ako pusíkovia. Ja nechcem, aby to video bolo o tomto, že sa tu dva naháňajú. To je, kto pusinkuje trávu. No, hurá! Konečne sa stretnete. Super. Konečne. Dobre státe. Zdieľ sa. Super. No, ideme na ďalšie kolo. Teraz by som mal byť logický murder. Lebo to ide postupne, jak som hovoril, bol som šerif, murder, innocent. A teraz som bol za šerif, takže teraz budem murder. A idem sem. Ja už nemám čo robiť. Levitovať môžem. Super, ideme na to. A dúfam, že vyhrala moja mapa. No, tak som innocent, tak nič. Takže budem utekať. Mama, oni sa posinkujú. Počinkujú.
Čo? No však pred chvíľou sa bili. To nič. To je super sovka. Škoda, že neviem spektitovať. Ale niekto tu zabíja, som počul. Takže to idem vybaviť cez moje telo. Neboj sa, ty kráva. Nechaj ma. Vypadni. Aha, nie, tam je murder. Pomoc. Zachráňte ma. Tu je... Hej ho. Čo? Magnus. Nožík jak dievča. Dobre, sú tu traja. Sú tu traja. Dobre, už len dvaja. To robím šalátu, hlebkový. Také zaujímavé. Takže... Normálne, ja sa bojím. Sorry, keď v pozadí je počuť mamu, ale bola. Dobre, super. Môžeš ho zabiť. Aha, dobre. Šikovná. Rainbow Harley Quinn. Aha. Krysiak. Mám za úlohu ho zabiť. Budem veľmi rád. Môžem ťa vyrušiť. No. Idem kúpiť rýžu. Áno. Ale pôjdem tam do jednoty. A prečo ideš kúpiť sama tú rýžu, aby som za chvíľu išiel? Tak poď so mnou, lebo chcem ísť aj za Tiffany troška. Ja Tak neviem. preto, že či sa ti chce ísť do toho tepla, alebo budeš tu Neviem, a potom dojdeš za mnou? domov, to idem, veď varím. No domov. Aha, dobre, tak ja tu budem točiť video. No, To video bude mať vyše 20 minút, ale to je jedno. nevadí. Dobre, super. Baví ma natáčať, takže bude to vyše aj pol hodinu mať. Takže som Innocent. Super, milujem. I'm just insolentý. Ja už nechcem. Dobre. Murder. Blondína je murder. Blondína! Blondína, nechaj ma. Blondínka. Pusti ma tam už. O nie. Ona zabila typku so zbraňou. Poď, vylez. Chod za zbraňou. To je ťažké, ja sa budem asi musieť zabiť. Aha, nie, som vonku. Kde je zbraň? Nevidím ju. Zbraň, kde si? Aha. Pomoc! Ja som postihnutý. Kde je zbraň? Prosím. Zbraň potrebujem. Nevidím ju. Ale čo je to? Angel. Tu pasiak. Chlor. Dobre. Ja tu nemám dvoch friendov. Aha, ani nie. Dobre. Mám tu 99 nových správ. Počujete? Caca? Čo je caca? Police station. File City. Aha, myška. Muška Mickey Mouse. Furt niečo píšu. Trickshot. Aha. Slováci asi. Untrading. Hurá. Môžem si to užiť po chuťku. Čau, bro. Jak sa máš? Prečo ideš si opo mňa preč? Ale to je nekonečná času, takže môžem hrať na tajnoša. Čau, Krysa. Krysi, jak blbý. Krysa, yes. Mŕtvá je. Ježišmaria, to som ja nebol. Dúfam, že ma v čete neprezradí.
Kam mohol ísť? Podľa mňa spravil toto, že hop. A hop. Ale kam by potom išiel? Aha, sem to on je Among Us. Tu som ešte nikdy nebol. A tu sú nejaké nožičky, takže tu niekto určite bol. Kde ste? Kde ste? Zabiť vás potrebujem. Hop. Ona má zbraň? Ona má zbraň! Ja idem preč. Poďte, no na ci. No na ci. Hop. Čau, bro. Že by som to vyhral? Ja mám na očku. Všetko. Už nie. Niekde tu si pamätám. Išla tá typka, takže poviem, išla jak Among Us. A išla sem. Môžem ťa vyrušiť? Áno. Mareček, cez to zelené, ty nebudeš chcieť volať. Dobre. Dobre, normálne. Podľa mňa pochybujem, že za 20 minút nebudeš tu. Dobre. Aha. Niekto sa tu hrá na Big Bossa. Kde je? Hop. Takto sa to robí. Kde ste? Ja vás potrebujem zabiť. Ci. Ale však som mieril na ňo. Počkaj, ja som kde? Ja som padol do... Aha, nie, som tu pri cviku. Dobre, čus. Dobre, čau. Super, a hero has saved the day. Aha, hero. Prečo hero? Kto to je? Čo to je? Joj, Kryšička, som ťa zabil, je mi to strašne ľúto, ty svinia malá otravná. Tak, ty neviem, čo tu robíš, ale mohla by si prestať. Tak Krysa ma prenasleduje. Krysa vypal. Vypal do mňa. To tu nebolo. To je super. To tam pridali. Cez summer update. Nie. Zachraňte ma. Mám vraha pri sebe. Prosím. Pomoc. Nechaj ma. Prosím. On ma chce zabiť. On ma chce znásilniť. Ty vole. Ako keby som to nevedel. Krysa, pomoc. Doriti, Krysa. Ratatuj. Strieľaj. Ratatuj. Je Afrika. Takže Ratatuj mi nemôže pomôcť. Ej. On je vrah. Ratatuj, poď, strieľaj. Ratatuj, počekaj. Strieľaj. Ja som to tušil. Ja som tušil, že Ratatuj je šerif. Aha, čaute. Ja som kamoš. Ja nie som vrah. Ty máš čo? Zbraň? Ja som kamoš. Ja nie som vrah, ja už by som ťa zabil. Ratatuj. Čo máš za problém? Čo chce zo mňa prefrčalo? Aha, tu je. Čau, na zemi človek. Aha, tu spadnem. Pomoc. Aha, ona je AFK Krysa. Čo to bolo? Kto to je? Ja nechcem byť tu. Chcem ísť preč. Po mne strieľa. Aha, nie, po hentom, dobre. Máme vraha. Som tu skrytý. Čau, Ratatuj.
On ide hore, ja to viem. Ma tu násilný, Ratatuj, ty tupec, zastrel ho. On ide sem. Čau, Ratatuj. Aha, tu je. Pomoc. Aha, tak ja tam robím svätého pápeža. Ja neviem, čo mám robiť. Prosím, Ratatuj. Áno, Ratatuj. Sprav to. Si môj dobrý kamoš, Ratatuj. Počkaj. Ratatuj, strieľaj. Neznášam tieto dlhé kola. Keď zomrem, a je to zdĺhavé. Však Ratatuj, zastrel ho už. More. No. Vidíš, aké si šikovný. Čo máš na hlavu? Jaj, zlý stín máš, bro. Nevybral si dobrého Ratatuja, počkaj ja. Ježiš, tá jeho hlava tam. Tak. Dám Factory, lebo podľa mňa je to super mapa. Jaj. Do riti. A ja mám 2 Ratatujov doma. Takých do morského prasaťka. Čak mám to v šortoch. Stand alive, stand alive. Ja nechcem byť inocent. Ja nechcem. Toto je týranie detí. Týranie Robloxákov. Že sú furt inocenti. Je tu niekto? Pán pápež. Choď odo mňa. Ja som v bezpečí. Ja potrebujem ísť preč. Pomoc. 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 Čau, Ratatuj. Sorry, že som nerozprával, ja neviem, šíbem, ja som zabudol, že vôbec natáčam. Hello, I save as avatar. No. Čo? Ja som povedal, že Ratatuj, ale má fakt meno Ratatuj.